A sme piči. Lama sejví to. Ako fakt do piče? Tak ste 2v5 to neusejbuje sa. Držte sa po sebe, horné myš, spodné. Chod na bečko za dogon, to sejmnúť. Negatív. Ten čo dostal. Ešte jeden. No už tam asi je to. Dostal hlavu, Mišo, nemá veľa. Defuj. Kamo. Zabila, prosím! Kurva chlapci! Clashmeister s jedným heltom! Easy as fuck! Bože! Čak, videli ste to, ty koko! Ja sa doserem! Chlapci moji, mne normálne na piču. Čo som teraz zadal? Čo som toto je video jak kokot? Čo som jebol? Chápeš? Štyroch? Nož jak mi bije srdce? Chlapci moji.